Prvé bolo Udolie, teraz je tu Štít a Sen a my sa o ňom môžeme porozprávať. A teraz veľa zábavy a trochu komercie. Skutočnosť nie je jediná. Obklopujú nás miliardy svetov. Vyhraj na Expresse nový slovenský knižný thriller Štít Sen. Sen. No, ono zaškutulkovať to ako mystický thriller, to by bola asi veľká škoda, keď sa pri tom aj zamyslíte, aj sa zasmejete, aj slzy budú, občas aj zahrašíte šťavnato a poriadne nahlas. Dobrý deň, pán Budzák. Dobrý deň. Ako sa máte? Teraz dobre, fajn. No, Dušan Budzák. Áno, to je človek, ktorý sa pohybuje dlho v rádiovom svete. Aj o ňom je jeho druhá kniha, ktorú teda denne môžete vyhrať u nás na www.express.sk. Tak poďme sa o nej porozprávať trošičku. Veľmi rád. Tak, čo z toho je pravda? Toto je ťažká otázka. Ja viem. A ja myslím takto. Pravda je to, čo si ochotne pripustíte, že by mohlo byť pravdou. Pretože niektorí ľudia sú nastavení takým spôsobom, že aj keby ste im neviem čo obuchávali o hlavu, budú tvrdiť, že to tak nie je. A v tomto prípade je to asi podobné. Pravdu si každý vyberie sám. Je tam nejaká dejová línia, inšpirácia naozaj realitou, naozaj s tým vašim životom? Áno, určite áno, pretože ja sa snažím písať knihy, ktoré nie sú odtrhnuté od života, ani od tohto miesta, ani od tohto času, takže rozhodne musím povedať áno, inak by som si musel vymýšľať alebo klamať. Ako sa píše takáto kniha? Aké to je? Sadnete si k počítaču a teraz poviete si, že myslím na takéto a na takéto veci, napíšem to, alebo sa to píše postupne, roky, je to z denníka, robíte si nejaké poznámky. Ako to je? Nie, no u mňa je to tak, že väčšinou musím všetko pozatvárať okolo seba a sadnem si do miestnosti, musí byť úplne ticho. A potom mám taký pocit, znie to neuveriteľné, naozaj mám taký pocit, ako keby sa predo mnou otvorili dvere, ja vôjdem do toho sveta a nemôžem povedať, že ja by som niečo písal. Ja len zaznamenávam to, čo sa predo mnou deje. Robím ako keby nejaký záznam tých udalostí, ktoré sú okolo mňa. A ako sa píše táto kniha, to je trošku zložitejšie, pretože myslím, že najzložitejšie bolo, aby tá kniha bola na jednej strane uveriteľná, a na druhej strane vzhľadom na tie udalosti, ktoré tam sú, aby to nebolo nejaké vyplakávanie, ešte aby to malo aj tempo, aby to bolo chvíľami veselé, chvíľami smutné, aby to bolo také, aké je náš život. A my sme o nej hovorili často, o tej knižke minulý týždeň. Udolie je veľmi úspešné. Ano. Štícen, myslím, že teraz na čele rebríčka v predajnosti. V niektorých obchodoch áno. No, dá sa zbohatnúť na napísanie knihy? To neviem, ale keď prídeme o rok alebo dva, tak vám možno porozprávam. Ale toto je trilógia, teda Udolie bolo prvé, ano. Teraz je Štít Sen, to je jedna kniha, nie sú to dve knihy dohromady. Nie, ja rád zdôrazňujem, že to je voľná trilógia, to znamená, že keď niekto bude čítať ten druhý diel, ktorý sa volá Štít Sen, tak nutne nemusí čítať ten prvý, aby vedel, ako to začalo. A naopak, kto prečíta Údolie ako prvý diel tejto voľnej trilógie, nemusí čítať ten druhý diel, aby vedel, ako to skončilo. Samozrejme, budem rád, keď si každý prečíta prvý aj druhý. Áno, a pýtam sa to aj pre toto, ale pýtam sa to aj preto, že kedy bude tretí diel? Tretí diel sa už píše. Ano? Nie, ten už píšem. Ten som začal už písať a chcem, aby to bolo uzavreté do konca tohto roka, takže verím, že na koncom jesene, na začiatku zimy už budú na pultoch všetky tri diely spolu. To znamená, že celá trilógia bude uzavretá. A potom sa zasa uvidíme a porozprávame sa o ňom. No, ja budem veľmi rád. Ja mám veľmi rád toto rádio, mám rádio poslucháčov a samozrejme mám rád tých čitateľov, ktorí sa okolo neho tmolia. Budeme sa na vás tešiť, no a vy, pokiaľ si chcete knižku Štít Sen prečítať, tak ešte jedna je v hre u nás na www.express.sk. Ďakujem, že ste prišli teda. Ďakujem, Maja.